Nachádzame sa na Jedlíkovej ulici v časti Závodie, kde mám pre vás na predaj dvojizbový byt s takýmto krásnym výhľadom na Žilinu. Bytový dom bol postavený okolo roku 2000. Jadro je pôvodne murované a elektrické rozvody sú medené. Výmera bytu je 50 m² a prislucha k nemu lóžia. Pozostáva z 2 izieb, kuchyne, kúpeľne a samostatného WC. V byte prebehla čiastočná rekonštrukcia pred 10 rokmi, ktorá zahŕňala rekonštrukciu kuchyne, kúpeľne, výmenu laminátových podlah v izbách, dlažby v kuchyni, v chodbe a v kúpeľni. Vrátane rekonštrukcie boli vymenené plastové okná, radiátory a vchodové dvere. Občianska vybavenosť zahŕňa okrem iného materskú školu, základnú školu, lekára, potraviny a podobne. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať, rada vás bytom prevediem.